Určite nemáme nič proti diaľnici. Diaľnice je potrebuje Slovensko, ale je veľmi nespravodlivé, ak si Široký stavia vily na Bahamách, živnostníci nemajú zaplatené a druhý za Široký zaplatí Robert Fico z Mažitoňa. Takže v prvom rade chcel poďakovať za kus poctivej práce. Kus poctivej práce na pásku z nášho pohľadu, aby sme dobre videli, a rovnako poprosím, aby sme počkali na motoristov, ktorí už prichádzajú na tento slávnostný akt prestrihnutia pásky. Defile s policajným doprovodom prichádzajú prví motoristi, ktorí budú účastní na tomto otvorení a prestrihnutí pásky. Začenia veľa šťastných kilometrov a samozrejme, aby ste vždy dorazili do cieľa bezpečne aj po tomto úseku, ktorý dnes slávnostne ukladá. Tak to pôjdeme. Ale to tam pôjde, že to nemá to možnosti.